No čítaj. M, A, Ukáž písmena. M, A, D, dobre. D, U, O, V, Áno, V. Ďalej. R, D, RD, áno. A, A. G, G. U, A ďalej. D, Áno. U, Ty vieš veľmi dobre čítať. O, G, E, S, R, U, V, A. A, áno. Ďalej. M, I, L, U, A, M, A, G, U, E. Dobre. Áno, super. D, P. U, P, U, M, G, V, I, C, M, A, G, U. G. A teraz, pozdrav kamarátov. Pozdravím vás všetkých. A Na vieš do... vlúčku. Ďakujem. A veľa sa smej. Kukuk, kuriatko, kukuk. Ide.